To som sa pozerala, že aká električka mi ide, takže žiadna mi nejde, čiže budem musieť ísť peši. Čiže tak. No práve som prišla domov, neviem čo mám ísť robiť, ale asi si idem popratať do izby stôl a teraz som aj dojedla a idem sa asi prezísť do niečoho viacej komfy. Ok, stôl mám už ako tak poprataný, teraz idem urobiť domáce, mám iba slovenčinu, čiže tak. Ok, teraz som zistila, že slovenčinu nemám, ale idem si robiť tie úlohy, čo som dneska dostala, aby som mala vlastne útorok. Vlastne ani nie útorok, ale proste, aby som mala pokoj od toho a aby som potom sa nemusela z toho plašiť. Čiže mali sme zase chemiu a asi nestal som ešte niečo z matematiky, čo mi bude trvať celkom dosť, ale neviem, no. Ale matematiku si rozdelím tak, že proste v jednom čase to urobím tak, jeden deň, toto, jeden deň, toto, druhý deň, toto, štvrtý deň toho a tak ďalej, lebo matematiku máme iba pondelky a piatky, čiže tak. Tak asi idem najprv na tú chemiu. Čiže keďže mám tak trošku čas, tak ja asi tú matematiku nechám na potom. Angličtinu vlastne tiež. Som vlastne s niečo obľúbila, ale ešte mám tam jednu úlohu. Steli. Anyways. Ja sa pôjdem osprchovať. Pôjdem spať. Čiže sa uvidíme zajtra, jo? Pa, pa. Som bola na zúške a dokončila som pás a jak idem domov, tak vlastne nič, lebo zajtra nejdeme do školy, keďže je testovanie 9 a tak keď budem niečo také zaujímavé robiť, tak sa vám ozvem.
OK, čiže momentálne 10:09 a ja si idem čítať túto knihu Sedem od oblásky. Dlho som to nečítala, nemám to ani dočítané. Skončila som asi tak kde tu, hej, čiže idem ďalej. Ak ste sa dostali do tohto časti videa, komentujte toto emoji.